No, nevadí. Chod sa oprať. Čís! Tu na, potom. Čo je? To je strašné. No vidíš, jak sa pekne usmiali. Ale on už dávno odtopil. A tak ešte nefotil, ale čo robí? A je to, ja vás točím iba. Ja točí. Točí vás telka. Dobre. Ale ostatní sú už nervózni. Tak dajte, poďte ďalej. Dobre, chlapci. Držte sa. Tieto ceny ešte dobre, chlapci, to krmivo je vaše. Jeden, dobre, tak zoberte. To sme nechali. A teraz by som pristúpil k celoročnému vyhodnoteniu. Pevne verím, že akože všetko celý rok na takej úrovni budem sa tváriť, ak ste to prijali, áno, a verím, že keď budeme pokope, takže aj budúci ročník nebude o nič horšie. Ja vás ešte vyhodnotením by som vás veľmi pekne poprosil. To, čo som včera hovoril, keď máme kamarátov minimum 6, ale ja si myslím, že 8 ľudí proste, že nebudú hrať, takže by bolo dobrý, keď chceme tento kolektív udržať na tak kamarátskom duchu, tak by bolo dobrý, keby sme z radou nás niekoho doniesli, tak som včera povedal, že som veľmi spokojný s nováčikami, áno, a veríme, že prídu, keď náhodou nie, tak nebudeme robiť žiadnu veľkú reklamu. Ale je to iba na konci tam. Není tam nič zapojené už. Milan, ty si ani teba. Neviem, od ktorého miesta mám. Neviem si nástroj. Od 6. keď Karas pretekol, skončil v celkovom poradí na 6. mieste a to je Peťko Labák. Blahoželáme. Súčtom bodom 28. Nachytanými rybami môže byť pyšný asi na seba 62,760 tisícin kila. Nie, to je celoročné. Na 5. mieste skončil Attila Barčák. Súčet bodov 24. Poď tam. Na 4. mieste. Nech sa páči tu. Na 4. mieste Paťo Peresleň, kde som veľmi rád, že na budúce príde medzi nás. No, povedal, že keď náhodou vyhraje, tak na budúci rok nepríde, lebo priateľka by sa hodil na naše preteky, lebo moc málo pije. Na 3. mieste skončil, mrzí ma, ale je to on, áno, pán Milan Melikár. Súčom bodom 19. Kila mal nachytaných 63,1 kg. Na 2. mieste skončil pán Hasom Marián, tiež 19 bodmi. Tiež 19 bodmi, ale viac nachytanými rybami 68,1 kg. A víťazom stál, zase musím byť na veľko, áno, môj tajný kôň a je to Kuha Kristián. Súčtom bodov 17. Čo keď sme niekde spravili chybu? V prvej trojke nie. To ne, no. Nie, lebo menej nachytali ako ostatní, preto som nebavil. Kokos. To máš oné, Liga majstrov. Urna. Maroš nie je najšťastnejší, ale vedel som. Vedeli a viem. Môžete dať môj. Dobre. Tuto sú, malá chyba sa nastala, áno, nenapísali, že ktorý rok, áno, napísali len 6. ročník, tak preto som nenaležil. Keby náhodou niekto chcel rok, tak potom sám jaká medaila. Nie 6. ročník, ale rok. Úsmev do kamer, úsmevy do foťáku. Marian, úsmev. Vydrž. Si v tieni. Si v tieni. Milánek. Počkaj. Medzi nás.
Ja viem, nekom pravém rybárovi kúpil. Ale ako niečo málo. Ja to budem musieť asi aj postrihať, alebo čo? A skokanom roka sa stal Jožko Forgáč, ktorý zo 48. miesta išiel na 18. miesto. Blahoželáme. Môžeme najprv všetkých a potom dáme prvé tri, áno? Mestia sa tam, Ondrej. Mestia. Na sladké. Na sladké. Áno, ďakujeme a ešte teraz dáme trojku. Tak a potom ľudský veľký. Áno, tak. Nezakryte si tváre, dobre? Ani dole, ani hore. Tak, ja si myslím, že nie. Škoda, že to dáme iné okno. Čo? Radšej urob viac, poďte k tomu. A jednu spoločnú by sme mohli poďte, tuto sa postaví, že urobíme jednu spoločnú. Dobre, tak sa vystriedáme, alebo niekto vie fotiť? Tam choďme. Počkaj, tam je slnko. Hen tam, k vode. Vode, to je jedno potom. Vode, no. Dobre, tak po ukončení ešte nerozprávajte, dobre? Nenapadli. Akurát som sa pekne usmial. Takže oni tam pôjde ešte. Ukončení nerozprávajme, dobre, ešte urobíme jednu spoločnú fotku. Poďme gratulovať. Ešte chvíľku vydržte, potom na konci. Gratulujeme. Potom. Gratulujeme. Som veľmi rád. Gratulujeme. Jaj, Potom na konci. gratulujeme. Aha, to je on. Páni a dáma, tak som veľmi rád, že ste boli takí korektní a disciplinovaní. Ja ďakujem tunajším domácim, ktorí pre nás urobili výbornú, môžem povedať, raňajky, obed aj večeru, áno. Potlesk. Ešte raz za všetko. A odovzdávam slovo ešte pánovi Nitričovi. Potrebte do Chalani, nebuďte sedláci.